Kto sleduje portál Islab.sk, určite zaregistroval, že tento víkend v Barcelone sa koná Arnold Classic Europe. Aktuálne mám na telefónnej linke našu najväčšiu kulturistickú hviezdu v organizácii Elite Pro. Táto hviezda sa volá Michal Križánek. Mišo, ahoj. Dobrý deň, sa praje. Počúvaj, skôr ak začneme rozprávať o Arnold Classic, cez víkend sa konala v USA súťaž, ktorá sa volá Olympia. Ako ty si prežil Olympiu? Sledoval si ju vôbec? Ako som prežil, tak v semifinále, ten prvý deň som pozeral, 212 som pozeral celú, aj Mr. Olympia originál som pozeral v semifinále, ale na druhý deň už v finále. Aj som si to zapol, že to idem pozerať, aj som videl niečo kúsok, ale nedopozeral som to videl, som asi 5 minút a zastal som. Takže tak. Ako ale výsledky som hneď vedel, nie, ako som sa zobral, tak som vedel výsledky. Ja ako som aj ten potomal, tak to bolo. Že Brandon vyhrá, ale čo sa týka napríklad čo toho Bonaka, či by som dal druhého, neviem, no. Ale tak lepšie určite ako Čopan, lebo mne sa, neviem, ja, mne sa ten Čopan nieko neví, nepríde, že máte ruky nejaké také napísané. My sme hovorili o tom s Cavalierom, že tá 212 zrejme bude zaujímavejšia ako Open. Nakoniec 212, v podstate to, čo som vlastne videl, chlapci sa mi nezdali byť nejaký extrémne pripravení a v podstate nikto tam nejaký výrazný nebol. Ten Lunsford sklamal, tá forma bola katastrofálna. Tešil som sa na... Deregano. Tak, čakal som určite viac. Forma veľmi, veľmi zlá, čiže dostal darček podľa mňa. Úprimne povedané, bol som sklamaný z kvality toho online vysielania. To, čo sme čakali, že budeme vidieť, sme nevideli. Nevideli sme niektoré porovnávačky, ten kameraman si tam robil, čo chcel. A navyše, u mňa na počítači, tá kvalita obrazu bola katastrofálna. U teba to bolo ako? Dalo sa vidieť, ale nebolo to ono. No, ako minulý rok Olympia, keď som pozeral, tak tá bola lepšia kvalitová. Súhlasím, sú tam noví ľudia. Zrejme... Ale tedy to robil niekto iný. Tedy to robili kurne, ani neviem, už to Amazon minulý rok. Teraz to bol ten Herbst, či aký to boli. Tak povedzme, že nemajú skúsenosti, ale mohli sa nejakým spôsobom naučiť. Ty si sledoval len 212, čo povieš na Tomáša Tabačiara, 15. miesto? Tomáš, no, dobre, no, posledný nebol, nemá sa za čo hanbiť, ukázal, čo je v ňom. Mm-hmm. Aj sám napísal, že tá forma nebola 100%, to bolo aj vidno asi. Podľa mňa nebol až tak dobre naplnený, neviem, to by bol byť troška taký plochší, neviem, ale to bolo dobre. Mnohí ľudia si myslia, že na Olympii je ľahko uspieť, nie je to pravda. Ja pripomeniem z tých našich, z tej našej skupiny, to znamená československých kulturistov, najlepší výsledok dosiahol Lukáš Osladil, on skončil na 8. mieste. Mal si možnosť sledovať aj Lukáša, čo povieš na ňo? Výborný, ja by sa mi páčilo, no tá bola jedna z najlepších foriem, ako mal tento rok, Lukáš si myslím, ako on čo mal. Čo sa týka jeho, videl som ho aj v lepšej forme, ale pravdou je, že teraz ukázal dostatočnú veľkosť, čiže on bol konkurencie schopný, povedzme, mnohým tým borcom, ktorí skončili teraz pred ním na 6. 7. mieste. Bol konkurencie schopný už aj hmotou. Myslím si, že aj kvalitu mal pomerne slušnú. Ak by skončilo jedno miesto vpredu alebo aj o dva, v podstate človek by nemohol nič povedať. Ja som spokojný s jeho výsledkom, myslím, že aj Lukáš spokojný je. Takže pogratulujeme mu teraz prostredníctvom tohto rozhovoru. Úprimne povedané, keď som to tak pozeral, tak mal som dojem, že ani ty by si sa na tej Olympii nestratil. Tvoj názor? neviem. To sa nedá povedať, kým to nestojíš vedľa toho chlapa. Súhlasím, to je veľmi dobrá odpoveď na moju takú záľudnú otázku. No ako vyzerá Križánek v pondelok, to znamená, že 6 dní, 5 dní pred obdobím, kedy nastúpi na súťažné pódium Arnold Classic Europe? Rozjebaný jak mačka. To som čakal. Unavený som, no, troška viacej, no. Dneska sme mali akorát, som bol aj s ostaňom kontrolu formy, sme mali aj posledný tréning krpca, taký kľúnačík sme dali, tak. Ale je to dobré. Vyzerá to, vraj to vyzerá veľmi dobré. Oproti jari, napriek tomu, že ty si nemal nejakú takú klasickú objemovú prípravu, dokázal si niečo na seba nalepiť? Neviem, možno kilo nejaké, uvidíme. Neviem, no ja som nemal vôbec obmielovku, čiže uvidíme. No myslím si, že kvalita bude určite lepšia. Uh-huh. Čo sa týka hmotnosti oproti jari, ako si na tom v tomto období? Čiže ty zrejme si sleduješ hmotnosť týždeň pred súťažou, teraz si o koľko kilogramov ťažší? Takisto, nejakých 124-125 kg, tak zhruba. Tedy som mal nejakých 122-123, zhruba rovnako. Vy odchádzate do Barcelony v piatok?
Áno. Piatok. Máš nejaké informácie o tom, kde bude bývať? Ty si tam už raz bol, zvíťazil si v minulom roku, čiže tá destinácia pre teba nebude nejakým spôsobom neznáma. Kde budete bývať, kde budete jesť? Všetko máte podchytené, tak? No, kde budem bývať? No, však áno, organizátor nám zaplatil všetko, ako ubytko, to sa postarali, ako to má byť. Ale neviem konkrétne, ja som to ani nepozeral, lebo to má všetko na starosti Šaňo, on robí všetko, čo sa týka tohto managementu, aby som sa nemusel starať o nič, takže to neviem. On to má všetko, prídem, ubytujem sa a ležím a jem. Čiže také niečo, ako čo sme zažili v Benidorme na majstrovstvách sveta profesionálov, kde vlastne vy ste chodili všade spolu. Keď bola chvíľočka, tak boli ste u nás na izbe a rozprávali sme špekulovali sme. Jasné, to určite aj tam, keď budeme tak v sobotu ráno pôjdeme pozrieť na tú expo a tak uvidíme. Riešil si aj niečo s voľnou zostavou? Opäť otázka, práve kvôli tomu, že Schwarzenegger ťa už videl dvakrát s tou istou hudbou, s tou istou voľnou zostavou. Tak ma uvidí tretíkrát. Nezabudneš, keď sa bude s tebou fotografovať, sa skloniť k nemu, chytiť okolo pleca, pohľad kaďal po lisine, tak? Samozrejme, dám mu aj pusu. Pusu nemusíš, ale pohľad kaďal sa bude tešiť. Ja si pamätám, že keď on chodí si ťa fotografovať, ty nevnímaš, čo sa vlastne okolo teba deje, ty pozeráš pred seba, takže treba si všimnúť, bude na pravej strane. Máme dokonca človeka, ktorý je prichystaný na to, že keď príde k pódiu a bude si ťa fotografovať, ja verím, že ty budeš tá najväčšia hviezda Národnú klasiku Europe, takže by sme to mali nejakým spôsobom zachytené. Držím palce, nech všetko dobre dopadne, verím, že zvíťazíš. Čo ťa čaká po Arnold Classic? Po Arnold Classic mám ešte majstrovstvo sveta, 6 týždňov po Arnolde, a potom ešte by som mám naplánovaný Cancún, tak ešte to je potom nejaké 3 týždne po svete. A potom nejaké exibície, no však u teba mám exibíciu, neviem či Piešťanok majú ženy, či čo novinačku tam nejakú. A ešte konkrétne exibície by som mal ísť na nejaké, ale to ešte neviem presne. My sa vidíme v Barcelone, vidíme sa u nás vo Vranove 19. októbra. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, alebo ktorí to prehliadli. 19. október začína Amix Patriot Fitness Weekend. Mišov sľúbil, že príde exibične vystúpiť. Budeme tam mať v sobotu kategórie dorastov a juniorov, to znamená dorastenci a juniori si môžu pozrieť, ako vyzerá top kulturista svetovej úrovne. Mišo, všetko. Nebudem ťa zdržiavať, viem, že si rozbitý na blato. Držím prsty, nech vyladíš formu do maxima. No a vidíme sa v tej Barcelone. Všetko dobré. Ďakujem pekne.